Takže milé študentky a študenti, milí televízni poslucháči, diváci, začíname nový semester a prvou témou, ktorej sa budeme venovať, sú sviatosti. Mali by sme dnes povedať si niečo viac o tom, čo sú to vlastne sviatosti. Potom na tých ďalších prednáškach budete počuť o sviatostiach podrobnejšie, ale dnes je našou úlohou si vlastne vysvetliť, čo to znamená sviatosť. Ako ľudia, ktorí sa snažíme žiť svoju vieru, už máme nejakú skúsenosť so sviatosťou, lebo sme jej prijímateľmi. Sviatosti možno pre ľudí, ktorí sú neznali toho náboženského prostredia, pôsobia navonok ako nejaké magické úkony. A samozrejme, možno aj my sami, alebo ľudia, ktorí sú v našej blízkosti, sa pýtame, čo to vlastne sviatosť je a čo vlastne spôsobuje a prečo je pre nás taká dôležitá. Treba povedať, že keď hovoríme o sviatostnom princípe, tak v podstate hovoríme o pôsobení Boha v tomto svete. Vychádzame z jednoduchého pravidla, že človek nie je ako Boh a človek dokáže vnímať realitu svojimi zmyslami. To znamená, potrebuje svojimi zmyslami vnímať niečo, čo je konkrétne a na základe toho zmyslového vnímania nadobúda nejakú mieru morálnej istoty. Aj preto z vlastnej skúsenosti vieme, že každá sviatosť je sprevádzaná tzv. Materiou a formou. A vieme, že cirkev veľmi prísne dba na to, aby sa tá matéria a forma dodržiavali. To znamená, aby stále existovala morálna istota, že to, čo sa vysluhuje, je naozaj sviatosťou. A teda je to taký osobitný spôsob, akým je Boh prítomný medzi nami. Keď hovoríme o sviatostiach, tak vlastne hovoríme o sviatostnom sprostredkovaní spásy. Človek sa stretáva s Bohom v takej bezprostrednej osobnej skúsenosti. Ale táto skúsenosť samozrejme je ukotvená v nejakom čase, v nejakých dejinách, má nejaký sociálny rozmer, nejakú sociálnu štruktúru. Takže stretnutie s Bohom v milosti má vždy nejakú viditeľnú podobu. Keď čítame Sväté písmo, tak vidíme, že Boh sa stretával s pravcami, dával sa poznať rôznym postavám starého i nového zákona. Ale vždy Sväté písmo sprevádza takéto stretnutie nejakou konkrétnou udalosťou, ktorá je viditeľná. Spomeňme si napríklad na horiaci ker, alebo spomeňme si na Veľkú noc, tak ako ju opisuje Starý zákon. Toto všetko sú tie vonkajšie znaky alebo prejavy Božej prítomnosti. Princíp sviatosnosti vlastne je takým prienikom alebo naznačuje vnútornú jednotu medzi tým, ako sa Boh odovzdáva, ako Boh daruje seba samého v milosti a zároveň prienikom s ľudským uctievaním Boha vo viere. Keďže my vieme, že viera je vlastne odpovedou človeka na Božie zjavenie. A táto sviatosnosť, tento sviatostný princíp, on sa vlastne prelína celými dejinami spásy, celým životom cirkvi a samozrejme najviac sa koncentruje v tom liturgickom, symbolickom jednaní. Sprostredkuje vlastne človeku spásu, ktorú naznačuje, a teda vlastne osobné spoločenstvo s Bohom a jednotu medzi všetkými vykúpenými. Tieto liturgické úkony sa od 12. storočia nazývajú, že sú sviatosť. Samozrejme, buďme si vedomi toho, že keď hovoríme o nejakom časovom ohraničení, tak to neznamená, že by tie prejavy Božej milosti, ktoré nazývame sviatosti, predtým sviatosťami neboli. Oni sviatosťami boli, ale samozrejme na základe nejakého historického a kultúrneho vývoja došlo k tomu, že sa tieto viditeľné znaky nejakým spôsobom spájali v jeden termín. A tento termín sa nazýva sakramentom alebo sviatosť. Povedzme si niečo o tom, čo je to vlastne sakramentálna teológia, ktorá sa zaoberá sviatosťami. Hovoríme o náuke o sviatostiach. Táto náuka o sviatostiach sa dá rozdeliť v princípe na dve časti. Dá sa rozdeliť na všeobecnú náuku a potom na špeciálnu náuku o sviatostiach.
Tá všeobecná náuka o sviatostiach sa zaoberá klasickými témami sakramentálnej teológie a veľmi úzko vychádza vlastne z antropológie a teda vlastne skúma aj tie reálno-symbolické dimenzie ľudského sebaoskutočnenia. Je založená samozrejme na kristológii a na eschatológii a uvažuje logicky aj o nejakom ekleziálnom rozmere sprostredkovania spásy. Aby som to nejako zjednodušil, povedal by som to asi tak, že tá všeobecná sakramentológia sa zaoberá vychádzajúc z náuky o človeku, teda z antropológie, zaoberá sa tým, akým spôsobom sa Božia milosť ukazuje v tých konkrétnych vonkajších znameniach, ktoré navonok pôsobia symbolicky, ale zároveň spôsobujú to, čo vlastne naznačujú. Špeciálna náuka o sviatostiach, tak tu vlastne viete, že máme 7 sviatostí. Tie môžeme samozrejme nejako deliť alebo štrukturovať. Tie prvé to sú tie iniciačné sviatosti, čiže hovoríme o krste, o eucharistii, o birmovaní. Potom vidíme, že sú to sviatosti, ktoré sú ako keby takou Kristovou reakciou na hriech a chorobu. Čiže hovoríme o pokáni a o pomazaní chorých. A potom máme sviatosti, o ktorých hovoríme, že sú stavovské. To znamená tie, ktoré nejakým spôsobom budujú spoločenstvo. A teda toto je vlastne sviatosť svetenia a potom manželstvo. Keď hovoríme o mieste sakramentálnej teológie v rámci dogmatiky, lebo sakramentálna teológia patrí do dogmatické teológie, tak buď sa zaraďuje za kristológiu, keďže sakramentológia súvisí s odovzdávaním spásy, lebo sviatosť vlastne hovorí o tom, že Boh nám odovzdáva seba samého a odovzdáva nám spásu. Alebo potom sa zaraďuje za ekleziológiu, keby sme vlastne chceli to Božie pôsobenie nejakým spôsobom naznačiť chronologicky. To znamená, že najskôr je založená cirkev a potom z nej vlastne vychádzajú jednotlivé sviatosti. Môžeme byť niekedy svedkami toho, že je problém vlastne chápať, čo je to sviatosť. Ten problém v podstate je daný najmä kultúrne a tým, aké akcenty vidíme v prostredí, v ktorom žijeme. Lebo môžeme sa opýtať, ako je vlastne možné, aby nejaké malé, jednoduché znamenie vytvorilo nejaké spojivo alebo nejaký most k tomu, čo sa tu odohralo pred 2000 rokmi. Samozrejme, že táto téma trocha súvisí aj s tradíciou, ale naznačuje zároveň, že Boh prostredníctvom sviatosti osobitným spôsobom vstupuje nielen do dejín spásy, ale vstupuje aj do dejín spásy každého človeka. Keby sme si zobrali možno nejaký chronologický vývoj, tak samozrejme našli by sme viacero etáp, ako sa vyvíjali jednotlivé sviatosti. To znamená, ako sa vyvíjal rítus, ktorým boli tieto sviatosti sprevádzané. Ale potom prišlo aj jedno špecifické obdobie, a to bolo osvietenstvo, kedy sa sviatosti chápali iba ako nejaký pedagogický nástroj alebo ako nejaký nástroj, ktorý má demonštrovať to, čo je v cirkvi pekné alebo teda také nejaké esteticky zdôraznené, ale už nehovorí vlastne nič o obsahu. Toto všetko bolo spojené s obdobím osvietenstva. A práve v dôsledku takéhoto chápania my vieme, že osvietenstvo je spojené s rôznymi tzv. Izmami, s racionalizmom a tak ďalej. Ale 19. a 20. storočie sú akoby takou reakciou cirkvi alebo takou veľkou snahou cirkvi vnútorne sa vzoprieť týmto trendom. A prostredníctvom návratu k Svätému písmu, návratu k cirkevným otcom, sa znova odkrýva celá interpretácia toho, čo vlastne sviatosti v skutočnosti sú. Klasická sakramentálna teológia ako disciplína v podstate vzniká, tak povediac, na prahu novoveku,
keď vzniká spor o reálnu prítomnosť Krista v Eucharistii. Eucharistická teológia je samostatnou témou, tej sa budete venovať istotne neskôr, to len pre základnú informáciu. Ale zároveň tá klasická sakramentálna teológia je spojená aj s ďalším termínom, a to je termín znamenie, ktoré je účinné na základe jeho vykonania. Pri sakramentálnej teológii sa často budeme stretávať s niektorými latinskými pojmami, ktoré sú nezameniteľné a aj po mnohých stáročiach sa stále používajú a znamenajú to isté. Napríklad tu vidíme prvý termín opus operatum. Teda dá sa povedať, že v tom období vzniku sakramentálnej teológie sa vlastne pod ten termín sakramentum dostávajú tie znamenia spásy, ktoré sú vnútorne čo najbližšie k tým, ktoré sa vnímajú ako úplne základné. To znamená krst, eucharistia a birmovanie. Prichádzame k samotnému termínu sviatosť alebo sakramentum. Ten termín sakramentum je v podstate prekladom iného pojmu mysterion. Mysterion sa chápe ako tajomstvo, chápe sa ako proces, v ktorom Boh zjavuje seba samého a plán spásy. Svätý Atanás nazýva vlastne všetky iniciačné sviatosti, že sú takýmto mystériom. Treba ale vedieť, že aj keď to slovo mystérion bolo etymologicky zviazané aj s inými kultúrami, a teda aj s inými pohanskými kultami, tak mystérion v kresťanskom zmysle, samozrejme, že alebo kresťanský kult oslavy Boha má pramálo spoločné s týmito pohanskými kultami. To slovičko sakramentum, ale nevychádza len zo samotného prekladu slova mysterion, alebo z toho, že sú mu priradené tri sviatosti, ale zároveň vidíme v tom taký širší rozmer. Lebo teológia hovorí o sakramentum fidei, alebo sakramentum o ekonomie. Čo to znamená? V podstate hovoríme o sviatostiach viery, alebo hovoríme o sviatostiach ekonomie spásy. Keď hovoríme o ekonomii spásy, samozrejme nemáme na mysli žiaden hospodársky alebo finančný pojem, ale skôr máme na mysli ten progres, v ktorom badať, akým spôsobom Boh vstupuje do dejín človeka. Sakramentum, teda v tom najširšom slova zmysle, nám ukazuje na všetky tie vonkajšie znamenia, kde je zrejme, že Boh je vo svojom Božom ľude osobitne prítomný. A dejiny spásy majú takéto možno nejaké míľniky alebo také krížové body, kde táto Božia prítomnosť je viac zrejmá alebo osobitne viditeľná. Mohli by sme hovoriť napríklad o Abrahamovi, lebo on je v podstate prvý, ktorému sa Boh prihovára. Mohli by sme špeciálne hovoriť o Veľkej noci, ktorú si židovský národ dodnes pripomína a vlastne takýmto spôsobom sprítomňuje. Môžeme hovoriť v našom prípade osobitne o Ježišovi Kristovi, o ktorom vieme, že je vrcholom celého Božieho zjavenia a že on nám vlastne, keďže je Božím synom, hovorí, kto je Boh. Vtelenie je v podstate takým najlepším príkladom prelínania božského a ľudského. A teda vtelenie nám najlepšie ukáže, čo to vlastne je sviatosť. Lebo Ježiš Kristus tým, že si berie na seba ľudské telo a je pravým Bohom a pravým človekom, tak vlastne povyšuje aj ľudskosť ako takú. To znamená, byť človekom je niečo veľmi cenné, preto lebo aj Boh si vzal na seba ľudské telo. A Boh pôsobí vo svete v osobe Božieho Syna Ježiša Krista, ktorý má takéto ľudské telo. Čiže vidíme, že telo, alebo to, čo je viditeľné, to, čo je vonkajšie, je nástrojom Božieho pôsobenia. Je znakom Božieho pôsobenia. A takýmto spôsobom vlastne prichádzame ku téme sakramentum alebo sviatosť. Druhý vatikánsky koncil v konštitúcii Lumen Gentium hovorí aj o tom, že samotná
Cirkev je sviatosťou spásy. Sacramentum salutis. A tým nechce povedať nič iné, iba to, že cirkev ako komunita je práve tým viditeľným spoločenstvom, kde najviac je zrejmá vo svete Božia prítomnosť. Neexistuje iná komunita alebo iné spoločenstvo, kde by bola prítomnosť Boha natoľko zreteľná ako v cirkvi. A z tohto vlastne pojmu sacramentum salutis, sviatosť spásy, môžeme potom odvodiť aj celý tento princíp sviatosnosti. A vidíme analogicky, čo znamená prijatie sviatosti aj pre konkrétneho človeka. Lebo sviatosť nie je vždy iba o budovaní vlastnej svetosti, ale je zároveň aj o raste a udržaní celého spoločenstva. Eucharistia ako sviatosť oltárna je považovaná za sviatosť sviatosti. A štruktúra sviatosti zodpovedá duchovno-telesnej prirodzenosti človeka. To znamená, ten vonkajší znak, ktorý sprevádza každú sviatosť, je tak uspôsobený, aby bol človeku zrozumiteľný a aby niesol v sebe nejaký symbolický akt, ktorý naznačuje to, čo tá sviatosť naozaj spôsobuje. Sakramentum a zjavenie a znamenie. Najväčším znamením, ktoré cez ľudské zmysly sprostredkúva Božiu prítomnosť, je vtelenie. Toto nám hovorí svätý Augustín a toto nám hovorí aj mnohí ďalší cirkevní otcovia. Vlastne pominuteľný materiálny svet ukazuje na ducha, ktorý je večný. Čiže rozdiel medzi skutočnosťou a znamením. A tie znamenia v poriadku stvorenia, to znamená to, čo je viditeľné, sú schopné v poriadku vykúpenia, čiže v dejinách spásy, z Božej sily zapríčiniť to, čo sa mi naznačujú. Čiže nejaké vonkajšie znamenie je sprevádzané Božím pôsobením a vďaka tomuto Božiemu pôsobeniu spôsobí to, čo naznačuje. To znamená, že keď pri krste lejeme vodu na hlavu dieťaťa a voda je znakom očisťovania, tak tento symbol nám naznačuje zmývanie dedičného hriechu, ktoré sa ale reálne uskutočňuje vďaka pôsobeniu Boha. Vráťme sa ale k tomu termínu znamenie. Ten termín znamenie je vlastne realita, ktorá nie je spájana len so zmyslami. Lebo zmysly samozrejme sú dôležité, potrebné, ale zároveň je spájané aj so slovom. Lebo slovo je najdokonalejším znamením. Slovo je najdokonalejším vyjadrením ľudskej osoby, toho, čo vlastne chce vyjadriť. Pre človeka neexistuje dokonalejší vyjadrovací prostriedok, ako je slovo. Gesta, mimika, tie vonkajšie znaky sú dôležité a veľa povedia, ale najdokonalejšie z toho, čo človek vie urobiť, je slovo. Keď vyslovím slovo, tak zároveň mám pred sebou nejakého adresáta, lebo slovo si žiada adresáta, a vyjadrujem najdokonalejším spôsobom, ako dokážem, to, čo chcem v skutočnosti vyjadriť. Sviatosť je v podstate takým prirodzeným znamením. Je vnímateľným prvkom a je slovom, ktoré vyvoláva to nadprirodzené pôsobenie. A prirodzené znamenie ale nemôže vyvolať ten nadprirodzený účinok same zo seba. Potrebuje práve k tomuto slovo. Inými slovami, ak by som len tak lial vodu na hlavu nejakej osoby, ale nemal by som úmysel ju pokrstiť, tak to samotné liatie vody nespôsobí to, že tá osoba je pokrstená. Iba Božou mocou vlastne to sviatostné znamenie prináša nadprirodzený účinok. Z čoho pochádza vlastne účinok sviatosti? Účinnosť sviatosti pochádza od Krista, alebo pochádza cez plnú moc, ktorá je prepožičaná vysluhovateľovi sviatosti. A teda, ako to neskôr bolo konštatované aj na viacerých konciloch, sprostredkovanie milosti
nie je viazané na subjektívnu svetosť vysluhovateľa. Čiže inými slovami, ak by vysluhovateľ sviatosti bol povedzme aj v situácii ťažkého hriechu, ale vykonal by tento úkon podľa úmyslu cirkvi a mal by úmysel vykonať tento sviatostný úkon, tak tento úkon je platný. Čiže ten, kto ho prijíma, nemusí, tak povediac, alebo lepšie povedané, nezávisí nad tým morálnym statusom toho, kto túto sviatosť vysluhuje. Okolo práve tohto problému vznikalo v dejinách viacero veľkých sporov, ktoré vlastne vyvrcholili v období protestantizmu a definitívne nejakým spôsobom sa k týmto veciam vyjadroval Tridentský koncil, ktorý venoval pomerne veľa článkov práve samotnej téme sviatosti, s tým, že zároveň venoval sa aj téme ospravedlnenia z viery. Keďže ospravedlnenie z viery a téma sviatosti spolu súvisia. Ale k tomu ešte za chvíľu prídeme. Obsahom sviatosti nie je ale len spoločenstvo s Kristom. Teda obsahom sviatosti alebo cieľom sviatosti nie je iba vytvoriť osobný vzťah, môj osobný vzťah k Bohu. Áno, je to samozrejme dôležité, lebo ide o moju spásu, o moju svätosť, ale zároveň cieľom sviatosti je aj vytvoriť spoločenstvo cirkvi. Keďže Kristus je hlavou cirkvi. Kristus je, ako hovorí svätý apoštol Pavol, je hlavou toho tajomného mystického tela, ktorým je cirkev. A sviatosť pôsobí milosť ospravedlnenia. Čiže buď jej založenie alebo rozmnoženie. Ako tomu rozumieť? Toto je, tak povedia, samostatná téma, téma ospravedlnenia, ale len v krátkosti poviem, o čo sa jedná. Keď hovoríme o ospravedlnení, hovoríme o tom, že každý človek na základe Kristovho vykupiteľského diela, čiže na základe toho, že Kristus za neho zobral na kríži a vstal z mŕtvych, sa stáva ospravedlneným, to znamená, stáva sa novým človekom, ak príjme krst a teda dostane nadprirodzenú cnosť viery. Človek sa takýmto spôsobom stáva pred Bohom spravodlivým. Preto hovoríme, že sviatosť spôsobí založenie milosti ospravedlnenia. Čiže ak vyslúžim krst, tak vlastne ten človek sa stáva pred Bohom ospravedlneným. A táto milosť je nevyhnutná k tomu, aby človek dosiahol spásu. Samotná viera ale ku spáse nestačí, lebo potrebujeme k tomu aj ďalšie nadprirodzené cnosti a najmä lásku, ktorá je vlastne akoby dovršením tejto viery. A potom hovoríme o rozmnožení milosti, o spravodlnenia. To môžeme analogicky dať do súvisu s inou sviatosťou, a to je sviatosť zmierenia. Lebo vtedy, keď prichádzam o tú krstnú milosť, keď ťažko hreším, tak túto milosť v podstate obnovujem tým, že prijímam sviatosť. A vtedy tá sviatosť alebo tá Božia milosť vo mne rastie a rozmnožuje sa. Čo sviatosti označujú? Na prvom mieste sviatosti označujú základ nášho posvetenia. To znamená, hovoria o Kristovom utrpení a hovoria o jeho zmŕtvych staní. Po druhé hovoria o forme nášho posvetenia, čiže hovoria o cnostiach a o milostiach, ktoré vlastne dostávame, keď ich príjmame. A po tretie sviatosti označujú aj to, že cieľom nášho posvetenia, keď ich príjmame, je večný život. Sviatosť vlastne vždy má takýto eschatologický rozmer, lebo keď príjmam sviatosť, tak osobitným spôsobom mám účasť na Božom spoločenstve. A to osobitné spoločenstvo s Bohom vlastne je takým predobrazom toho, čo budeme prežívať vo večnosti. Svätý apoštol Pavol v 1. liste Korinťanom hovorí, že teraz vidíme len akoby nejasne, ale potom neskôr z tváre do tváre. Poďme k základným pojmom sakramentálnej teológie.
Prvým pojmom, ktorý by sme si mali objasniť, je ustanovenie sviatosti Ježišom Kristom. Kristus je zakladateľom alebo ustanoviteľom sviatosti a je pôvodcom milosti. On vlastne určuje spôsob, akým milosť do ľudskej prirodzenosti prichádza. Kristus ustanovil všetky sviatosti. Treba ale pamätať na to, čo hovorí aj svätý Tomáš Akvinský, že sviatosti nie sú pre Boha nevyhnutné. To znamená, že Boh ich nepotrebuje, potrebuje ich človek. Lebo Boh by teoreticky mohol nájsť aj iný spôsob, akým človeku sprostredkuje spásu. A my vieme aj z teológie, že sú aj mimoriadne prostriedky, akými človek môže byť spasený. To možno súvisí aj s inou takoutou ekleziologicko-pneumatologicko-ekumenickou témou, ako vlastne človek môže získať večný život, večnú spásu. Všetci dobre poznáme ten známy výrok ešte aj staroveku od cirkevných otcov: mimo cirkvi nie spásy. Keď sa hovorí o tom, že mimo cirkvi nie spásy, tak samozrejme sa v prvom rade naráža na to, že krst je nevyhnutnou podmienkou k spáse. Ale z toho logicky potom vzniká otázka, čo potom s ľuďmi, nie sú členmi cirkvi, alebo sú patria do iných náboženstiev, alebo nemali možnosť sa zoznámiť s cirkvou. Tam vlastne vychádzame aj z toho, čo hovorí Sväté písmo, že Boh chce, aby všetci ľudia boli spasení. To znamená, ak Boh chce, aby všetci ľudia boli spasení, tak Boh nájde spôsob, akým človeku sprostredkovať spásu. Takže sú aj nejaké mimoriadne prostriedky spásy, ale to, o čom my hovoríme, keď hovoríme o sviatostiach, hovoríme, že toto sú riadne prostriedky spásy a že krst je nevyhnutný preto, aby človek mohol získať večný život. Keď hovoríme, že Boh je pôvodcom sviatosti, tak vlastne môžeme o tom hovoriť, alebo hovoríme o tom v trojakom zmysle, trojakými spôsobmi. Na prvom mieste konštatujeme, že iba Najsvätejšia Trojica má moc, aby cez tie vonkajšie znamenia, ktoré sú zmyslami vnímateľné, mohla účinkovať Božia milosť. Po druhé, Ježišová prirodzenosť slúži ako nástroj Božej vôle. Lebo nakoľko spása pôsobila aj cez tú Kristovú ľudskú prirodzenosť, je prítomná teraz aj vo sviatostiach. Opäť sa vraciame k tomu momentu vtelenia a k tomu sviatostnému princípu Kristus ako pravý Boh a pravý človek a k tomu, že cez to, čo je ľudské, je prítomné vo svete to, čo je Božie a čo je neviditeľné. No a po tretie, od Ježišovej moci, plnej moci, treba odlíšiť moc vysluhovateľov sviatosti. Tam si treba uvedomiť hlavne to, že človek sám nemôže spôsobiť takúto milosť. To znamená, že nemôže ktokoľvek si povedať, že teraz vlastným nejakým pričinením alebo vlastnou nejakou námahou, vlastným úsilím spôsobím to, že Božia milosť bude nejakým zvláštnym spôsobom prítomná. Nedá sa to nielen kvôli našim slabostiam, ale aj kvôli tomu, že Božia milosť je vlastne darom. A my nie sme tí, ktorí určujeme, akým spôsobom ona vlastne prichádza medzi nás. Isté, samozrejme je viacero aj teórií, aj úvah o tom, akým spôsobom vlastne Ježiš Kristus založil tie jednotlivé sviatosti, ako boli ustanovené. Lebo už na prvý pohľad je zrejmé, že nie pri každej sviatosti každá matéria a forma sa dá historicky alebo aj sa dá historicky nájsť a objaviť priamo tak povediac v tom období Ježišovho života alebo apoštolskej cirkvi. V podstate
dá sa to vysvetliť aj s takým spôsobom, že Ježiš založil obsah sviatosti. To znamená, že on sám vyjadril tým, ako konal, ako hovoril, čo je tou sviatosťou, čo je obsahom. A vyjadril zároveň vôľu, aby sa táto milosť, ktorá je obsahom tej sviatosti, nejakým viditeľným spôsobom sprostredkovala a odovzdávala v ľudských slovách a úkonoch. A dnešné slávenie sviatosti teda vychádza z náboženskej tradície Izraela, teda aj zo Starého zákona v podstate, vychádza z Ježišovej praxe a potom z úkonov prvotnej cirkvi. Tieto tri veci akoby vytvárali mozaiku, ktorá nám vysvetľuje, vysvetľuje, prečo dnes sviatosti majú možno takú materiu a formu, s akou sa my dnes stretávame. Ďalší termín, ktorý, keď hovoríme o sviatostiach, musíme ovládať, je termín, čo to je sviatostné znamenie. Od obsahu sviatosti, čiže ako hovorí latinčina, že to je res sacramenti, treba odlišiť jej vonkajšiu podobu. To znamená signum tantum. To zmyslami vnímateľné znamenie sa skladá z niekoľkých častí. Skladá sa zo slova, z nejakého vecného prvku a skladá sa z nejakého symbolického jednania. To slovo to poznáme. Vlastne každá sviatosť, každé vysluhovanie sviatosti je sprevádzané Božím slovom. Každé jedno. Ten vecný prvok, to je to, čo nazývame, že je nejakou materiou. Povedzme, to je tá voda, alebo je to kryzma, alebo čokoľvek iné. A potom je tam symbolické jednanie. To znamená, že to je nejaký úkon, ktorý sa s tou materiou odohráva. To je napríklad to liatie vody. Treba povedať aj to, že teológia v priebehu stáročí ustálila terminológiu alebo začala používať niektoré pojmy na lepšie objasnenie toho, čo je vlastne sviatosť. Keď v stredoveku sa znova objavili Aristotelové spisy, zásluhou paradoxne arabských učencov a dostali sa do Európy, tak teológovia začali ich študovať a prevzali časť terminológie, ktorú používal Aristoteles. To, čo my dnes hovoríme o materii a forme, tak to je vlastne ten princíp tzv. Hylomorfizmu, ktorý používal vo svojich dielach Aristoteles, lebo sa to ukázalo ako vhodný vyjadrovací prostriedok. Matéria a forma. A my dodnes vieme, že aj keď sme sa učili katechizmus, tak vždy sa pri každej sviatosti matéria a forma rozlišuje. Tretí termín, ktorý by sme si mali objasniť, je účinok sviatosti. Účinok sviatosti. Máme tu na prvom mieste udelenie milosti ospravedlnenia. To je tá grácia kreáta. Čiže to je dar, ktorý vlastne dostávame od Boha. A táto milosť ospravedlnenia vlastne umožňuje človeku sa otvoriť voči Bohu, teda prijať to Božie sebazdieľanie. Ten termín Božie sebazdieľanie neznamená nič iné ako to, že Boh sa človeku odovzdáva, že sa mu dáva ako osoba osobe. Lebo keď hovoríme, že Boh sa zjavuje človeku, nemáme na mysli len to, že Boh ponúka človeku nejaké informácie o sebe. Teda nehovoríme iba o náuke, alebo o nejakých poučkách, alebo nejakej teórii, ale hovoríme o tom, čo nie je postihnutelné len nejakými ľudskými slovami alebo len nejakou náukou. Lebo keď sa osoba dáva osobe, tak to nie je iba o informáciách. A potom účinok sviatosti je samozrejme vtlačenie sviatostného charakteru. Máme niekoľko sviatostí, ktoré vlastne vtláčajú do duše človeka takýto nezmazateľný znak, nezmazateľný charakter. Hovoríme o troch sviatostiach, hovoríme o sviatosti krstu, birmovania a potom hovoríme ešte o sviatosti vysviacky alebo ordinácie. To sú vlastne tri také sviatosti, ktoré sú spojené s takýmto nezmazateľným znakom. Štvrtý termín, ktorý je spojený so sviatosťami, je udeľovanie milosti posvedzujúcej.
To udeľovanie milosti posväcujúcej je úzko spojené práve pojmologicky s termínom ospravedlnenie. Lebo to ospravedlnenie sa vlastne uskutočňuje tak, že človek dostáva milosť posväcujúcu. A dostávajú, kedy dostávajú pri krste, alebo dostávajú aj pri vysluhovaní sviatosti zmierenia, teda keď sa tá krstná milosť vlastne v človeku obnovuje. Takýmto spôsobom má človek účasť na tom Kristovom vykupiteľskom diele. Milosť posväcujúca umožňuje človeku rozvíjať Boží život. To znamená, človek sa stáva otvoreným voči Božiemu pôsobeniu. A čo je zaujímavé, táto milosť posväcujúca pomáha človeku rozvíjať aj jeho prirodzené schopnosti. Keď ľudia niekedy neurobia správne rozhodnutie, tak je to možno aj preto, lebo zvykneme tak ľudovo povedať, že majú zatemnenú myseľ. A to vlastne súvisí aj s tým, že keď človek žije v hriechu, tak oslabuje aj svoju vôľu a oslabuje aj svoje prirodzené schopnosti rozlišovať, napríklad dobro od zla. Milosť posväcujúca má práve presne opačný účinok, to znamená, ona posilňuje vôľu človeka, aby bol schopný voliť si dobro. A rovnako milosť posväcujúca robí človeka citlivejším na to, aby vedel rozoznať dobro od zla. A preto je také dôležité, aby ľudia v tej milosti posväcujúcej žili a aby boli takýmto spôsobom blízko Bohu. Teda tá milosť posväcujúca vlastne utvára dušu v jej možnostiach. Čiže hovoríme o poznaní, hovoríme o jej vôli, cez tie nadprirodzené dary a cnosti. Viera, ktorú sviatostiami príjmame, ospravedlňuje a preto vlastne sviatosti nazývame, že sú aj znameniami viery. Ďalší pojem, ktorý by sme si mali ozrejmiť, je sviatostný charakter. Sviatostný charakter. Povedali sme si, že máme tu tri sviatosti, ktoré vtláčajú do človeka nezmazateľný znak. Hovoríme o krste, o birmovaní, hovoríme o svetení alebo ordinácii. Toto samozrejme má nejakú analógiu alebo konotáciu aj s obdobím Starého zákona. Lebo tak, ako krst je znakom príslušnosti k Božiemu ľudu, novozákonnému Božiemu ľudu, tak my vieme, že znakom príslušnosti k starozákonnému Božiemu ľudu bola obriezka. Kto pátril k židovskému národu a bol mužského pohlavia, tak musel byť obrezaný. To bolo znakom. A tento znak vlastne symbolizoval alebo znamenal to, že človek už nepatrí sebe, ale patrí Bohu. Obriezka znamenala príslušnosť človeka k Bohu. A podobne aj krst znamená príslušnosť človeka k Bohu. A práve tento nezmazateľný znak znamená, že človek nemôže jednoducho prestať byť Božím alebo prestať mu patriť. Ľudia tak niekedy sa možno tak laicky pýtajú, či je možné vystúpiť z cirkvi. Tak je možné, povedzme, opustiť toto spoločenstvo alebo nebyť aktívny v jeho vonkajších štruktúrach, čo sa potom zapíše aj do matriky, ak je to urobené nejakým formálnym úkonom. Ale práve kvôli tomu nezmazateľnému znaku ten človek nikdy neprestáva byť spojený s týmto spoločenstvom. Lebo ten nezmazateľný znak raz a navždy človeka spája s Kristom a s tým Kristovým tajomným telom, ktorým je cirkev. A práve tento krstný charakter líši pokrstených od nepokrstených. A vlastne aj zaväzuje toho príjemcu krstu k správaniu, ktoré je iné ako u tých ostatných ľudí, alebo aby zodpovedalo tej povahe sviatosti, ktorú ten človek prijal. Ďalší termín, ktorý súvisí so sviatosťami, je objektívny účinok sviatosti. Toto je veľmi dôležitá vec, aby sme si uvedomili,
že sviatosť pôsobí, ako latinčina hovorí, ex opere operato, čiže silou vykonaného úkonu. To znamená, jej účinok nezávisí ani od svetosti vysluhovateľa, nezávisí ani od nejakých ďalších mimoriadnych okolností, ale závisí naozaj iba od toho, či boli dodržané liturgické predpisy, ktoré sú s tou sviatosťou spojené, a či bol vysluhovateľom ten, kto mal byť vysluhovateľom tejto sviatosti. Tu si všimneme dobre rozdiel medzi svetosťou a sveteninou. Sveteniny dobre poznáme. Mnohí ľudia prichádzajú za kňazom, alebo diakonom, alebo za biskupom s prosbou o požehnanie príbytku, alebo krížika, alebo nejakého ruženca, alebo nejaké iné devocionálie. Toto sú sveteniny. A tieto sveteniny pôsobia ale v sile osobnej zbožnosti prijímateľa i vysluhovateľa. Čiže toto už nepôsobí ex opere operato, ako sviatosť, ale pôsobí to v sile osobnej zbožnosti, čiže zvolávanie osobitného Božieho požehnania na nejakú vec, alebo situáciu, alebo na nejakého človeka. Poďme k ďalšiemu pojmu, a to je relatívna nutnosť sviatosti. Vo sviatostiach vlastne človek prispôsobuje, teda vo sviatostiach prispôsobuje Boh svoje spásne pôsobenie telesným, dejinným a sociálnym podmienkam človeka. A samotná viera, krst alebo aj členstvo v cirkvi, ako sme už aj spomínali skôr, sú nutnými prostriedkami pre získanie tej milosti ospravedlnenia. Teraz ale treba si možno uvedomiť troška aj taký ten rozdiel medzi jednotlivými sviatosťami, tak ako existuje aj nejaká hierarchia pravd. Všetky náboženské pravdy nie sú si celkom rovnocenné v tom zmysle, že niektoré vychádzajú z iných pravd. To neznamená, že by neboli dôležité, ale niektoré sú základné a iné na ne nadväzujú. To isté platí aj o sviatostiach. Máme napríklad sviatosť krstu, ktorá je bez akýchkoľvek podmienok nevyhnutná ku spáse. To znamená, že kto neprijal sviatosť krstu, nemôže prijať žiadnu inú sviatosť. A bez sviatosti krstu nie je možné riadnym spôsobom získať večný život. Ale potom máme tu iné sviatosti, ktoré síce už nie sú nevyhnutné k spáse, ale to neznamená, že by sme chceli ich význam relativizovať, ale sú pre nás dôležité preto, že Boh nám ukazuje tieto mimoriadne prostriedky sprostredkovania spásy ako dôležité pre nás. Hovoríme o iných sviatostiach, napríklad o birmovaní. Poďme k ďalšej téme, alebo k ďalšiemu bodu, ktorý súvisí s touto, teda s témou sviatosti, a to je vysluhovateľ. Čiže ten, kto má sviatostné oprávnenie a vykonáva sviatosť s úmyslom, ktorý tomuto úkonu prisudzuje Kristus a cirkev, tak túto sviatosť vysluhuje platne. My vieme, že v podstate len krst je sviatosť, ktorú môže vysluhovať fakticky ktokoľvek. Ono je to tak aj si aj preto, lebo je to sviatosť, ktorá je nevyhnutná pre spásu. Ale pri tých ostatných je nevyhnutný riadne ordinovaný vysluhovateľ. Kto môže byť príjemcom sviatosti? Môže to byť len živý človek. Niekedy sa stretávame s tým, že ľudia napríklad žiadajú vyslúženie sviatosti pomazania chorýho človeka, ktorý v podstate už zomrel. A to samozrejme už nie je možné, lebo tá sviatosť sa vyslúhuje len živým, nie mŕtvým. Čo je teda podmienkou prijatia sviatosti? Podmienkou prijatia sviatosti je dispozícia viery a smerovanie človeka k milosti. To znamená, inými slovami, malo by byť zrejme, že ten, kto tú sviatosť prijíma, nie je neveriacím, ale že má vieru v Boha, že má vieru v účinok takejto sviatosti.
tá dispozícia ale nemusí byť 100%. Lebo tá chýbajúca dispozícia, ona vlastne neprerušuje to spojenie medzi Božou milosťou a tým vonkajším znamením, len zabraňuje tomu, aby tá Božia milosť dorazila v úvodzovkách do tých všetkých vonkajších úkonov človeka. Čiže obrazne povedané, Raniero Cantalame sa použil veľmi pekný obraz, keď hovoril o účinkoch krstu a hovorí, že krst je ako darčekový kôš. Máte v ňom všetko možné, ale vy keď ste darčeky nerozbalíte, tak je vám ten kôš v podstate k ničomu. Čiže ak človek má nejakú zábranu alebo bariéru a to neotvorí, tak vlastne on síce ten dar dostane, ale on ho nepoužije, on z neho nič v podstate nemá. Ale on nemôže zabrániť tomu, aby bol obdarovaný. Ten dar proste dostal. A zároveň treba odlíšiť platné a hodné prijatie sviatosti. To platné prijatie nepredpokladá, poviem tak, že 100% pravovernosť alebo stav milosti posvedzujúcej, ale nesmie tam byť neprekonateľná prekážka. To napríklad vidíme pri sviatosti zmierenia, keď hovoríme o dokonalej alebo nedokonalej ľutosti. Dokonalá ľutosť je vtedy, keď ľutujem z lásky k Bohu. Nedokonalá je vtedy, keď ľutujem kvôli tomu, aby teraz som nebol potrestaný. Ale aj tá nedokonalá ľutosť stačí na to, aby som prijal platne sviatosť pokania. Čiže to je ten rozdiel. Čiže tá moja dispozícia nie je celkom 100%, ale zároveň nie je prekážkou na to, aby tá sviatosť bola prijatá, aby mohla vo mne pôsobiť. Toľko teda na úvod o sviatostiach. Verím, že tieto informácie, ktoré ste dostali, vám pomôžu lepšie rozumieť tomu, čo sú sviatosti, čo to znamená ten sviatostný princíp, to prelínanie božského a ľudského. A zároveň potom to vám pomôže aj lepšie rozumieť alebo lepšie celú túto náuku o sviatostiach prijať aj vo svojom duchovnom živote, aby ste mali z nej aj taký konkrétny užitok. Ďakujem za pozornosť.